Takže ja vás vítam pri mojom novom videu a dneska tu máme klasické video. Zase hovorím, žiadny locker ani nič také. Akurát, že ideme si zareagovať na vlastne nové Fortnite crew a potom ešte vám poviem, čo pôjdeme robiť. Pôjdeme sem a krúpek. Začneme najprv pickaxeom. Pickaxe hodnotí... za mňa pickaxe je celkom pekný. Myslím si, že je fakt dobrý. Dáme si takto. Jo, ten pôsobí dosť dobre. Takže pickaxu dávam tak 7,5 z 10. Backblink nejaký zajačik, malinký, robotický. Úprimne takýto jeden backblink už je v podobnom štýle, čiže asi 3 z 10, to sa mi moc ani moc nepáči. Je to také až moc možno veľké, asi by som to zmenšil. A teraz ten skin. No. Tu sa trošku zastavíme. Pretože ja viem, že možno niektorí budete naštvaní, ale za mňa je toto najhorší Fortnite crew skin, aký kedy bol. Fakt, akože táto 12 je strašne divná. Hlavne vôbec sa to nehodí do tématu tejto sezóny, ani celkovo do leta. Je to proste taký zajac. Vadí mi ten chvost a hlavne on sa ani nedá vypnúť. Viete vypnúť iba kapucu a bez kapuce ešte hnusnejší. Takže za mňa je toto otras 0 z 10, možno na tom pekné. Dobre, čiže celkovo Fortnite crew dávam 2 z 10. Sorry, ale toto fakt ne. Dobre, teraz vám idem vysvetliť, čo teda pôjdeme hrať. Pôjdeme hrať Crazy Rap vs Bull, ale ešte predtým, ja vám to budem popri tom hovoriť. Budem si vlastne dávať challenge toho, že vlastne budem hrať iba jednu zbraň. Proste iba jednu zbraň. Čo ja viem, nejakú tú pampu. Náhodne si vyberiem pampu a tu budem hrať. Asi nebudete veriť, že to budem robiť náhodne, keďže nemám tu teraz webku a ja sa ešte rýchlo vypnem toto audio. A taktiež vlastne ešte si toto mutnem. Dobre, môžeme hrať. Tu je Rift, toto nechcem ísť. A napríklad začneme AR-kom, vyberiem si nejaké jedno AR-ko. Dobre, teraz fakt mám zatvorené oči, vyberám toto. Takže toto. OK, nedá sa s tým mieriť, keď zamieríte, tak to vystrelí toto. Čiže môžem hrať iba toto. Potom tu ja si vždy berem toto vlastne a plus ešte tento grappler, špeciálny. A po mne to není podvod. Možno si hovoríte, ale Viktor, prečo toto nehráš normálnu betorálku? Jednoducho preto, lebo niektoré zbrane tam nejsú a hlavne neviem, jak by som to úplne losoval. A hlavne, ja viem, že si budete hovoriť, že ale však tuto je to ľahké, veď tu môžu byť aj zlí hráči. Ale... no, asi sú to zlí hráči, no. Asi máte pravdu. Ja vždycky chcem mieriť, ale mne potom dojde, že keď zamierim, tak to vystrelí niečo takéto. Už tretíkrát či koľkatý. Shit. Keď si môžem dať damage sám? To som nevedel. Keď tak sa nahýlujem. Nice, mňam. Ten sa mi nepáči, idem mu to podkopať. Keď náhodou nemierím s tým. Zadu. Oh shit, dobre, keď zoknem, tak vždycky si beriem novú zbraň. Ešte si dajme jeden pokus na to AR-ko. Takže vyhadzujem a teraz som slepý a idem toto. OK, tak to nie je také strašné. Neviem, jak vám môžem ukázať, že som fakt slepý, keďže nemám webkameru. A asi ju ani v pláne nebudem mať. Ale vážne, verte mi, bol som vážne slepý, lebo teraz vám niečo poviem. Ak by som nebol slepý, verte mi, že ja sám by som si hento AR-ko, čo sme mali predtým, asi dobrovoľne nevybral. A keďže ja chcem ešte prežiť a zahrať si s týmto AR-kom, tak ja sa idem na...
prčíc. Tak som zomrel. Dobre, presuňme sa teda na Pampy, lebo Pampa bude trošku zaujímavejšia. Ja viem ináč, že toto video je strašne random a narýchlo natočené, ale musel som niečo proste natočiť. Dobre, teraz som slepý. Dobre, nejsom, ešte vyhodím toto. Dobre, teraz som už fakt slepý a toto. Dobre, takže to je táto. No, túto zrovna moc nemám rád. Môže zavádať, co? No, uteká vážne. Dobre. What? To som mŕtvý. Som mŕtvý, kamo, tá kačička po mne stále ide. Si normálny, ináč mne tu hučí počítač, bo hneď ak toto dotočím, tak pôjdem si rovno dať. Dobre, teraz som zase slepý, vyberám toto. Aha, tak nič. Ešte raz, vyberám rýchlo toto. Bolo to asi tu, by som povedal, na tej gatekeeperke. Dobre, toto sa nepočíta, lebo som zomrel hneď, jak som zobral, ale teraz ideme s ňou hrať. Gatekeeperku mám celkom rád. Takže je to celkom dobré, že som si... Kamo, môžeš? Takže vymazať. Ideme na SNGčka, takže som slepý a toto. Kamo, ešte raz, bo som sa ani nepohol. Som slepý a toto. Dá mi to, že vybrať si ten minigun a to bude lepšie väčšia challenge s tým minigunom vyhrať úplne popravde asi. Lebo ja... On má nejaké divné mierenie. A inak nebudem si kúpať Instareload ani nič také. Dokiaľ najhoršie je, že keď vy prebijate ten minigun, tak vtedy vás môžu zabiť. Dobre, čiže ďalší pokus. Som slepý a vyberám toto. OK, tak to som asi... Keď to bolo vlastne pridám, to bola asi chapter 3, aby som typol. Neviem. Ale... Ani toto by som si dobrovoľne nevybral, toto SNGčko som asi nikdy v živote nehral. A ani na videu, to sa kľudne vsadím, no nevsadím, lebo možno, že som to raz na videu niekde mal. Ale pochybujem. Do prčí, ja som prebíjal, do frasa, vyjadzujem. Pištolky. Ok, už som slepý. Toto. Vážne, Flint Knocka, kamo, to je asi najhoršia pištol, čo mi mohla padnúť z toho všetkého, čo tam bolo, nie? Dobre. Ma zabije niekto, kto používa henten rocket launcher. Doslovne... Kam ak by ma zabil niekto, kto používa henten. Rýchlo prebiť. Aspoň jeden... No, už dal som... Kamo, som taký s Flint Knockou. Akože zrovna to bol taký midráč, bez urážky, ale... Ja neviem, jak... Dobre. On to ani nezmenší ten kurz. Kamo... Tak to môžem streliť hoci kde vedľa. Ne, som mŕtvy. Tam bol niekto neviditeľný. Ježiš, on tam letel. Kamo, ja tu mám čo v týme? Dobre, ďalšia pištolka, vyberám, som už slepý. Toto. Dobre. Zase Flint Knocku dávať teda nebude, ale... Najprv sa nahýlam, lebo títo úplní vagabundi ma tu chcú zabiť. A ja nemám zbraň! Dobre, rýchlo vyberám pištol. Toto. Mamutka, OK. Sice s ňou nič netrafím, možno niečo trafím, ale nebude to žiadny zázrak. Teraz s ňou idem teda ale snajpiť hlavne. Bo to aj nie úplne zbraň na blízko, akože.
Jasne, dá sa, ale... Tu. Nice, baby. On sa nehyloval. Ja, prečo by sa nehyloval? Kamo, to sú fakt divní hráči niekedy v tom Red vs. Duhový. Kamo, duhový. Duhového musím zabiť. A to je nejaká mytická. Kamo, prečo ten typek levituje? Ešte sa chcem opýtať. Kamo, čo to je? Dobre, dead. Kamo, tu nemajú Wi-Fi? Dead, kamo, že by mamutka bola najlepšia z tohto videa? Neverím. Ešte tam máme snajperky a potom už bude koniec. Vážne ma zabije bot na to, že prebíjam. Vlastne tu nemôžu byť boty v kreatívkach, nie? Zase mi, že nie, ale ideme ďalej. Na snajperky a tu bude už posledné. Dobre, tuto. Čo to je? O, to nevyzerá zle, nikdy som to teda nevidel. Ani neviem, že tu existuje niečo. Ale to skôr vyzerá, je vlastne ako snajperka, no. Jak tam dáš? Si robím srandu, že sa vyhováram iba. Ne, nevyhováram. Fakt s niektorými zbraniami som dosť dobrý. Dobre, posledný pokus, toto. Huntinga! Super. Jež, by the way, dal som 17 kg. Zase do hru, teda 16, aha. Takže to je niečo zlé. Kamo, ja tak neznášam, keď snajpím a typek sa pohne uprostred toho, čo snajpím ho. Jasné, a všetci to majú aimboty, pretože to je presne to, čo potrebujú hráči vo Funku. A keď si o mne myslíš, že cheatujem, tak fakt má zabiť. Dobre, a teraz ako posledný level tejto challenge bude to, že si vyberiem vlastne loadout. A vyberiem si ho len z AR-ok, z pumpy a z pištolek, to by bolo zaujímavejšie. Čiže vyberám túto. Dobre, na tejto. Vyberám túto. Chaos. A pištolky vyberám normálku z chapter 5. Ok, zaujímavý loadout. Takéto loadout som rozmýšľam, ešte asi nehral. A tak teraz už by to mohlo byť v poho na týchto. Ja fakt dobrý mám, no. Kamo, ja musím ísť blízka, lebo to fakt je tragické. Prečo tak rýchlo behajú? Kamo, odkedy pridali akože energiťak? Prečo mám náboje? What the f? To funguje. Aha, takto. OK, ešte dám posledný kill a potom to ukončíme. By tu niekto musel byť najprv, že? Ne, prosím, nechaj mi to bot. Jos! Dobre, máme kill. Dobre. Táto challenge nebola až tak ťažká, ale zároveň trošku bola, lebo sme zomreli niekoľkokrát. Dobre, čiže ja vás tuto takto ozdravím. Dobre, čiže my sa uvidíme pri ďalšom videu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, zanechajte tu odber a like. My sa uvidíme pri ďalšom a čaute. Goodbye.